Tak aby ste nepovídali, že sme také svine, tak natočíme vám room tour odzadu. Tu je teda kúpeľňa, tá sprcha je fakt malá a dávala mi zabrať. Tu je šatník, tu je Ricardo, poslúcha jak hodzinky, bordel a ešte som nepovedal, že z tohoto komína nám fakt išiel smrad včera z kuchyne rovno do izby. A nevedeli sme pustiť klimatizáciu, lebo sme si mysleli, že to je toto. A ono to je tady. Pokračujeme. Kľúče máš? Dobre, nie je to malé. Tu si nabil kolo v tento míste, lebo nechceli mu to nikde dovoliť. Nabil, ale neskúšal som, lebo sa bojím to vyskúšať. A recepcia nejaká. A kola máme tu chuť, ak musel to vyniesť, aby sa mu to dalo nabiť. Ideme raňajkovať. Tu sme večerali. Budú raňajky. No už si nadáva, kamaráde. No, moc tu toho není. Tolik si aj šalku konže. No, vidíte? Sa nebudeme jesť. No v konečnom dôsledku zvuku tejto pokojnej hudby môžeme povedať, kto koho zdržuje. Kto tu čeká na koho? Kolo problémy sa začínajú kopiť. Ja som si nevedel zapnúť píče kolo, akože už som byl odhodlaný, že idem bez elektriky. Ešte furt nemám vyhraté, lebo možno to zase nezapne. No však musím furt pohybať kolesem. Proto by sa mohol pohnúť. No, áno. Nastavil som vypnutí na co najdlhší čas, ale ty trošku mákaj tú pumpičku. No, aspoň do videa. Zabil bych ho toho človeka. Tu si môžeme predstavovať, že sme akože v Terste. To je taká priemyselná zóna. Tam je brána, no snad to tam zabočí. Nádherná príroda. Pes do piče. Nehreš. Je to zavrité, áno? Aby ste videli, že proste zas nás to proste má ísť. Však tu je cyklotrasa. My tému nerozumíme. Tému Taliansku už sa sem nikdy nevrátime. Takže konečne sme vyjeli z Monfalcone, čo je také miesto černých a také konečne vidíme blonďavý vlas, lebo naozaj tam byl samý cigáň. Sami. A továrne, nebylo to pekné miesto. Zrazu nejak moc aut je všady, tak cítim, že príde niečo monumentálne. Kvieciny, takže dojdeme, to fakt dobré, ale zas byl tam zákaz kolám. Cítim, že hen tam je more. Kúkaj tých černých, co tu je. Hen tam, už bych to nejak podvádzal. Už bych dal nejel. No, tak nakonec sme sa sem dostali. Plán jasný, dostať to do tieňa, za domečky, ze sprchu a pri nejakých pekných lehátkach. No, toto by aj tak Andrej neznesol. Ostal pri kolách a samozrejme vypustené more. A more ľudí, lebo je víkend. Ním to stačí sa iba popaty. Ale kúkaj, Taliansku už majú leto. Langoše v plném prúde. Ale členek, naozaj členek. Toto nás bude čekať asi všady. Plus trávky. Medzi prstama trávka. Takto sme sa sem dostali aj my. Nechceme ísť vrchem. Ja tam potom zjedem, lebo tu je krásne more. Už prfoce, on by chcel kamene. Pri ten také pekné páhno tu je. Hen jak si to ľudia užívajú. Báde vzadu. Ja neviem už, co tam robia naozaj. To sa mi zdá príliš. Aj tí stromy tady. Dôchodkyňa, musím mi cinknúť, končím. No dobre. Toto zvláštne místo, kde buď sú ľudia do členku, po členky, alebo tam pláve vzadu megaloď. S veľkým smútkom opúšťam.
Lebo pánovi sa tady nelúbi. A jedeme dalším odlivům. Ešte toto bylo zaujímavé, aj keď fotku sem kúkať, co človek nevymyslí, keď sa tu nudí.